Translation. O son of Kunti, a non-permanent appearance of happiness and distress and their disappearance in due course are like the appearance and disappearance of winter and summer seasons. They arise from sense perception, O scion of Bharata, and one must learn to tolerate them without being disturbed. Preklad. O syn Kunti, krátkodobé radosti a bolesti prichádzajú a odchádzajú ako leto a zima. Pochádzajú zo zmyslových vnemov, o potomok Bharatov, a človek sa musí naučiť znášať ich a nenechať sa nimi rozrušovať. Purport by His Divine Grace, Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Význam od jeho božskej milosti Šrily Prabhupády. In the proper discharge of duty, one has to learn to tolerate non-permanent appearances and disappearances of happiness and distress. Aby sme si mohli správne plniť povinnosti, musíme sa naučiť znášať pominuteľné príchody radosti a bolesti. According to Vedic injunction, one has to take his bath early in the morning, even during the month of Magh, January, February. Vedy nám napríklad odporúčajú osprchovať sa skoro ráno, a to aj v zimných mesiacoch, v januári a vo februári, Mága. It is very cold at that time, but in spite of that, a man who abides by the religious principles does not hesitate to take his bath. V tomto období je veľmi chladno, no človek, ktorý dodržiava náboženské zásady, sa napriek tomu neváha ísť osprchovať. Similarly, a woman does not hesitate to cook in the kitchen in the months of May and June, the hottest part of the summer season. Takisto ani žena neváha v najteplejších letných mesiacoch, máji a v júni, variť v kuchyni. One has to execute his duty in spite of climatic inconveniences. Svoje povinnosti si musí človek plniť aj napriek klimatickým ťažkostiam. Similarly, to fight is the religious principle of the Kshatriyas, and although one has to fight with some friend or relative, one should not deviate from his prescribed duty. Náboženskou zásadou kšatriov je bojovať. A preto, aj keby musel kšatria bojovať proti svojmu priateľovi alebo príbuznému, nesmie zanechať svoje predpísané povinnosti. One has to follow the prescribed rules and regulations of religious principles in order to rise up to the platform of knowledge, because by knowledge and devotion only can one liberate himself from the clutches of Maya, illusion. Človek sa musí riadiť predpísanými náboženskými pravidlami a zásadami, ak chce dosiahnuť úroveň poznania, pretože iba prostredníctvom poznania a odovzdanosti sa môže vyslobodiť zo zajatia máji, ilúzie. The two different names of a dress given to Arjuna are also significant. Dve mená, ktorými je tu Arjuna oslovený, sú tiež významné. To address him as Kaunteya signifies his great blood relations from his mother's side, and to address him as Bharata signifies his greatness from his father's side. Slovo Kaunteya označuje jeho vysoký pôvod z matkinej strany a Bharata označuje jeho znešenosť z otcovej strany. From both sides he is supposed to have a great heritage. Toto dedičstvo z obidvoch strán ho zaväzovalo k svedomitému plneniu si svojich povinností. A great heritage brings responsibility in the matter of proper discharge of duties, therefore he cannot avoid fighting. Preto sa boju nemohol vyhnúť. Matra sparšastu Kaunteya shitoshna sukadukada agama apaino nijastang stiksha subhat. So the key point here is duty. Ten kľúčový bod tu je povinnosť. When one is engaged in doing his duty, then the other influences or the other circumstances, they become secondary. Keď niekto je zamestnaný vo vykonávaní svojich povinností, tak tie iné vplyvy sa stávajú druhotné. This applies on the material platform, and it also applies on the spiritual platform. A toto sa sťahuje na materiálnu a tiež duchovnú úroveň.
mother has to feed her children even if she doesn't feel like it, if it's inconvenient. Matka musí nakrmiť svoje dieťa, aj keď sa jej to nechce a je to pre ňu nepohodlné. She can't say, well, today I don't feel very much like. Ona nemôže povedať, že ako dneska sa mi veľmi nechce ťa krmiť. This week I don't feel very much like feeding. So. Takže tento týždeň sa veľmi necítim na to, že by som nejak krmila deti. She can't think like that. She can't consider whether she feels like it or she doesn't feel like it. Nie, ona takto nemôže konať, ona nemôže brať do úvahy, či sa jej chce, či sa cíti alebo necíti. Like if it's cold, I won't take a bath for this month. It's cold. Ako keď je napríklad chladno, tak si myslím, že nebudem sa kúpať tento mesiac, lebo je chladno. Next month I'll take bath. Až na budúci mesiac sa okúpim. From the spiritual point of view, one has to carry out the orders of the spiritual master even if it's difficult. Z duchovného hľadiska človek musí vykonávať pokyny duchovného učiteľa, aj keď je to ťažké. That's the point of this verse. A to je bodom tohto veršu. Krishna has taken the position as the spiritual master and he's giving instructions to Arjuna that you must do this even if it's difficult. Krishna, on prijal pozíciu duchovného učiteľa a inštruuje Arjunu, že musíš to robiť dokonca, aj keď je to ťažké. That's the main point. To je ten hlavný bod tu. He's not saying that the dualities do exist. A on nehovorí, že tie duality neexistujú. It does become hot in the summer and it does become cold in the winter. Áno, ono je teplo v lete a chladno v zime. We're not like the impersonalists who say, no, there's no such thing as heat and cold. It doesn't exist. Nie ako impersonalisti, ktorí hovoria, že neexistuje niečo také ako chladno a zima. To neexistuje. So then meditate in the fire? Tak potom medituj na oheň. Why don't you V ohni. Why don't you meditate inside the fire then if it doesn't exist? Že prečo teda nemedituješ priamo v ohni, keď neexistuje? Why do you call the fire department when the house is burning? Just meditate. A prečo voláte požiarníkov, keď horí dom? Veď len stačí meditovať. Just meditate that there's no fire. Len medituj, že oheň neexistuje. When you're hungry, just meditate there's no hunger. Keď si hladný, tak len medituj, že neexistuje hlad. No, we don't say that these things don't exist, but they're anitya, they're non-permanent. Takže my nehovoríme, že tieto veci neexistujú, ale oni sú anitya, sú nie stále. It's like when one person gets sick, gets some illness. Well, it comes, but it'll go, so you just tolerate. Ako keď niekto ochorie a má nejakú chorobu, tak ono to príde, ale potom to odíde, takže musíme to len tolerovať. Sometimes we call these things reverses when we get illness, but we shouldn't think of it as a reverse, it's just part of the plan. Niekedy voláme tieto veci ako, že sú reverses. Reverse. Reverse. Like when you go forward or you go reverse. But reverse means something that has happened. It's unexpected. Sú zvraty. Zvraty. Čo je neočakávané zvraty. Že sú to ako neočakávané zvraty. But we shouldn't think of illnesses as reverses, they're expected. Ale nemali by sme potom o chorobách premýšľať ako o nejakých neočakávaných zvratoch. Oni sú očakávané. Coldness is expected. A takisto chlad je očakávaný. Hurricanes are expected. A hurikány tiež. Insults are expected. Urážky sú tiež očakávané. All the obstacles, all the difficulties that we face, it's not that we should be surprised by it.
A všetky problémy a ťažkosti, ktorým musíme čeliť, tak nemali by sme byť z nich ako prekvapení. It's like if someone's okay, let's give the example, military example. Dajme taký príklad vojakov. So someone's fighting the opposite, he's fighting against the other side. Ako niekto bojuje proti opačnej strane. Now he has to expect they're going to be shooting at him also. A on musí očakávať, že oni budú na ňo tiež strieľať. Real bullets. Skutočné guľky. Real weapons. A skutočné zbranie používať. He can't think, oh, why are they shooting? I thought I was just going to go this way, and why are they trying to harm me? On nemôže premýšľať, že ako prečo na mňa strieľajú, že ja som chcel ísť len takto a prečo sa ma pokúšajú zraniť. Don't be naive. Nebuďte naivní. And if we're in this material world, there's going to be obstacles. A keď sme v tomto materiálnom svete, tak tu budú There will be difficulties. A budú tu ťažkosti. Now, how we respond when the difficulties come, that determines what our level of spiritual consciousness is. A ako my sa vzťahujeme k tomu, keď tie ťažkosti prídu, tak to závisí na tom, na akej úrovni je naše duchovné vedomie. One who is so determined and so enthusiastic and so patient that goes on serving even in the midst of difficulties, they make spiritual advancement. A tí, ktorí sú tak entuziastickí a odhodlaní a trpezliví, že pokračujú v službe, aj keď prichádzajú veľké ťažkosti, tak tí budú robiť pokrok. Utsahan nischaya dharyat tat karma pavartanat sangatyagat satovrite shadbir bhaktir prasiddhati. 6 items are favorable for devotional service. 6 vecí je priaznivých pre oddanú službu. And one who serves Krishna or carries out the order of the spiritual master when it's convenient, that's conditional service. A ten, kto slúži Krišnovi a duchovnému učiteľovi, keď je to iba ako príjemné, pohodlné, tak to je ako podmienený, že si dáva podmienku na tú službu. That means sometimes he serves, sometimes he doesn't serve. To znamená, že niekedy slúži a niekedy neslúži. Depending on the conditions. Záleží to na okolnostiach. That's not the highest level. Ale nie je to tá najvyššia úroveň. Of course, it's good that at least he's serving sometimes. A samozrejme je dobré, že aspoň niekedy slúži. It's better than no service. Lepšie je to ako žiadna služba. But not as good as unconditional service. Ale nie je to tak dobré ako nepodmienená služba. Oh. We should strive for unconditional service. My by sme sa mali snažiť o nepodmienenú službu. There are many examples. Arjuna is a very good example. Je mnoho príkladov. Arjuna je veľmi dobrý príklad. He had to fight against relatives and gurus and friends. On musel bojovať proti príbuzným guruom a priateľom. It's not desirable to do that. A nie je to veľmi ako vytúžené tieto veci robiť. He didn't even have a desire for the kingdom. On dokonca ani netúžil po kráľovstve. It's one thing if I have a strong desire, I want to obtain victory so I can enjoy the kingdom. But if I don't care about the kingdom, then why fight? Jedna vec je, že keď ja mám silnú túžbu po víťazstve, lebo keď vyhrám, tak si budem môcť užívať kráľovstvo, ale druhá vec je, keď ja vôbec ani netúžim proste po tom kráľovstve. If you ask someone, can you please cook some food? Ak niekoho poprosíte, prosím vás, môžete mi uvariť nejaké jedlo? Says, I'm not hungry. A on povie, ja nie som hladný. No, not for you, for others. Nie pre teba, pre iných. So Krishna says that you may not like to fight, you may not be hungry, but still you have to do it for my sake, because I want it.
Krishna hovorí, tebe sa nemusí chcieť ísť bojovať, alebo nemusí sa ti chcieť ísť variť, hej, nie si hlaný, ale rob to pre mňa, kvôli mne, lebo ja to chcem. Now someone may say, but it's not my nature. Ale niekto môže povedať, no ale to nie je moja povaha. But it's your spiritual nature. Ale to je tvoja duchovná povaha. Because spiritually we're all servants of Krishna. Pretože duchovne my sme všetci služobníci Krishnu. Now, if you're thinking it's not my material nature, a ak premýšľa, že to nie je moja materiálna príroda, maybe, možno. But sometimes Krishna asks us to transcend our material nature. Ale niekedy Krishna nás prosí, chce od nás, aby sme prekonali ako našu povahu materiálnu. And ultimately, because Krishna is above everyone, then everyone is still servant of Krishna. A z konečného hľadiska, pretože Krishna je nad každým, tak každý je služobný Krishnu. Who can say, well, it's not my service, it's not my nature to serve Krishna? A kto môže povedať, že to nie je moja povaha slúžiť Krishnovi? No, everyone is by nature the eternal servant of Krishna. Nie, každý svojou povahou je večný služobník Krishna. Nityara Krishna Das. Again? Svarupa Jidarahaya. The idea that every living entity is eternally the servant of Krishna. A že každá živá bytosť je večne služobníkom Krishnu. Jiver Surup Hoy, Nityara Krishna Das. So, no one can say that I'm excluded from having to render service to Krishna. Nikto nemôže povedať, že ja som ako vyňatý z tej služby Krishnovi. And Krishna may test. A Krishna nás môže testovať. Krishna may test everyone to see if they're ready to serve Krishna. A Krishna nás môže testovať, aby uvidel, že či sme odhodlaní slúžiť Krishnovi. He tested the Pandavas. On testoval aj Panduvovcov. They were ready to serve Krishna when they were in power. A oni boli pripravení when they were on the throne. Slúžiť Krishnovi, keď mali ako moc, keď boli na tróne. After all, it's very easy to say, yes, Krishna is so kind, he's given me this throne, now I'm the king, I have all the opulence. Koniec koncov je veľmi jednoduché povedať, áno, Krishna mi dáva proste tento trón, mi dáva všetko to bohatstvo. So nice serving Krishna like this. Tak je to veľmi pekné takto slúžiť Krishnovi. And what if he takes your throne away and takes off all your jewels, all your clothes, and sends you into the forest for 13 years? Ale čo keď ti zoberie ten trón a všetko to bohatstvo a tie ozdoby a pošle ťa do lesa, do vyhnanstva na 13 rokov? You still say, well, it's great serving Krishna. Tak, so nice losing everything. Stále si myslíš, že to je tak pekné slúžiť Krishnovi. Je to tak pekné všetko strátiť pre Krishnu. So nice. It's like Bhima. So nice just eating fruits and berries. Bhima, je to také pekné jesť len ovocie a nejaké bobule. It's so nice just eating raw roots and things like that. Je to také pekné jesť len nejaké surové korene a také veci. Some, raw spinach or something like that. Nejaké surový špenát. But they passed the test. Ale oni prešli testom. They never lost their faith in Krishna. Oni nikdy nestrátili vieru v Krishnu. They never doubted Krishna for a moment. A nikdy nemali ani najmenšiu pochybnosť o Krishnovi. It's like some people, they were very happy to be in the Krishna conscious movement when everything was going great. Ako niektorí ľudia, oni boli veľmi šťastní vo vedomí Krishnu, keď všetko išlo úžasne. Oh, everyone's praising us. A každý nás chválil. But then what happens when the praise isn't there? What if there's criticism?
Ale čo sa potom stane, keď tam tá chvála nie je, ale je tam kritika? Oh, I have to leave now because I don't like to be involved with criticism. Tak ja musím teraz odísť, pretože ja nechcem byť ako kritizovaný. You have to stay and carry out your duty in fame or in infamy. Nie, my musíme zostať a vykonávať si svoje povinnosti, či už sme oslavovaní alebo kritizovaní. Sometimes we'll be praised, sometimes we'll be blamed. Niekedy budeme oceňovaní, niekedy budeme obviňovaní. Sometimes we'll be praised for things we don't deserve, and sometimes we'll be blamed for things we don't deserve. A niekedy budeme oceňovaní, chválení za veci, ktoré si ani nezaslúžime, a niekedy budeme kritizovaní, obviňovaní za veci, čo si tiež nezaslúžime. But one should just continue going on doing a service. Ale človek by mal len pokračovať, robiť si svoju službu. Not take these things very, very seriously. The temporary surrounding things he doesn't take very seriously. Nebrať tieto veci veľmi vážne, tie dočasné veci, ktoré nás tak obkolesujú, tak nebrať až tak vážne. Krishna also demonstrated that. Krishna to tiež demonstroval. He's not telling Arjuna to do something that he would not do. A on tiež nehovorí Arjunovi, aby robil niečo, čo nebude robiť. At one point, Arjuna was saying that, yes, Arisudana, you're the killer of enemies, but you're not the killer of your relatives and your guru. You're not Guru Sudana. V jednom bode mu hovoril, že Arjuna hovoril, že ako si zabíja svojich príbuzných, ale nezabíja svojho gurua. No, that's Démonov, že zabíja Démonov. démonov. No. Démonov. Ale nie svojich Ari guru. means enemy. So, but no, it's true. Krishna also fought against his own son. Bhaumasura was his own son. Ale je to pravda, lebo Krishna tiež bojoval proti svojmu synovi. Bhaumasura bol jeho syn. Bhaumasura was conceived when he took the form of Varaha with Bhumi, the earth. She became pregnant by his touch. A on bol počatý vtedy, keď on prijal podobu Varahu a z Bhumi, Bhumi otehotnela dotykom. Matka Zem. And because Bhaumasura became such a demon, then Krishna had to fight with him and kill it. A pretože Bhaumasura sa stal takým veľkým démonom, tak Krishna musel s ním bojovať a zabiť ho. It's not that a Kshatriya can have preferences. A to nie je, že kšatria môže mať niekoho preferovať. Just like, for example, a relative. For example, if a policeman, okay, he's Kshatriya also. So policeman, he sees a car speeding, so he stops the car and says, "You're speeding. I have to give you a citation." Ako napríklad policajt, to je tiež kšatria, a vidí, že auto ide príliš rýchlo, tak zastaví auto a musí vám dať pokutu. But if the person says, "No, I'm the wife of your cousin," ale tá osoba povie, že nie, ja som ženou tvojho bratranca. So please don't give me a ticket. Prosím, nedávaj mi ako pokutu. He may be tempted. Oh, well, family. On môže proste ako váhať, že rodina. But if he does his duty properly, he's supposed to give a ticket anyway. Ale ak si vykonáva svoje povinnosti správne, tak by mal tú pokutu dať tak či tak. Any questions? Nejaké otázky sú k tomu? Ja som sa
sa spýtať, že napríklad keď sa napríklad nestalo, že prídem na Sankirtan, say it louder so they can understand. Nie, aby všetci mohli počuť, tak na tak keď chodím na Sankirtan a napríklad sa oblečem do doty a dám si tilák a tak ďalej, tak tam prichádzajú určité ťažkosti, aspoň v mojom prípade, aj, že či to tiež môžem brať ako, že to je skúška, alebo či je lepšie, povedzme, byť ako v takých karmi oblečeniach. When I go on Sankirtan to distribute books and I go dressed in dhoti, then the difficulties are appearing. So should I take it as a test or should I take it that better to go on Sankirtan in karmi dress? Well, there may be some advantages in both. Takže nejaké výhody môžu byť v obidvoch tých prípadoch. But we have to consider carefully which has more advantages. A my musíme veľmi pozorne uvažovať, že ktoré z tých má viac tých výhod. Our goal is to distribute transcendental knowledge, to spread Krishna consciousness, to distribute books. Náš cieľ je distribuovať transcendentálne poznanie knihy. So, whatever. But we have long-term interest and short-term interest also. Ale my máme dlhodobé záujmy a krátkodobé záujmy. So we have to take all the considerations. Takže my musíme brať všetko do úvahy. Leaders have to be very intelligent to decide what will be the best for overall spreading of Krishna consciousness. A vodcovia musia byť veľmi inteligentní, aby boli schopní sa rozhodnúť správne, že čo je najlepšie pre rozširovanie vedomia Krishnu. Prabhupada has authorized both, so it's not that one is right and one is wrong. Prabhupada autorizoval, schválil vlastne obidvoje, nie že jedno je zlé a jedno je dobré. So it's just a question of time and circumstances. Je to len otázka času a okolností. I want to ask you about happiness and distress. You told that we should be influenced through these dualities, but isn't not naturally nature of the soul that she want to be always pleasant and happy and joy, that when we are in an unhappy situation, then it's personally for me not so easy to be in this situation, and maybe not natural to be unhappy and frustrated and the low valley, foggy valley. On sa chcel opýtať, že sa hovorí, že nemáme byť ovplyvnení šťastím a nešťastím, ale že to není náhodou prirodzená povaha duše byť šťastný a spokojný a užívať si, a že pre mňa je potom ťažké, ako keď je človek nešťastný, si povedať, že neovplyvňuje ma to, že nie som v tom. Yeah, that's okay. It's not our nature to be depressed and unhappy, but why have we come to the material world? Takže je to v poriadku, nie je naša povaha byť rozrušený a nešťastný, ale prečo prichádzame do materiálneho sveta? If you were in the spiritual world, you wouldn't have to worry about that. Keď sme v duchovnom svete, tak o toto sa nemusíme nejak starať. But now there's a big distance between you and the spiritual world. Ale teraz je veľká vzdialenosť medzi nami a duchovným svetom. And between you and the spiritual world, there's all these unpleasant things that you don't like. A medzi nami a duchovným svetom je mnoho tých neradostných vecí, ktoré nemáme radi. So what will you do about those? Takže čo budeme robiť s tým? You can say, I don't like them. Nemôžem povedať, že ako ja ich nemám rád.
Nobody likes them. Nikto ich nemá rád. But what are you going to do about it? Ale čo s tým budeme robiť? If you complain about it and run away whenever there's difficulty, then how will you get to the other side? A ak sa budeme stále ponosovať a ujdeme vždy, keď je tam, ujdeme preč, keď je tam ten problém, tá ťažkosť, tak ako sa dostaneme na tú druhú stranu? How will you, in other words, these are Maya's tests. So you have to pass them. Somehow or other, either straight through, around, or some way you have to get by them. Inými slovami, to sú testy Maji a my ich musíme nejak prekonať. Buď rovno, alebo ich nejak obísť. Nejak ich musíme prejsť. Our nature is to be eternally blissful, but now we're in the material world. Takže naša povaha je byť večne blažený, ale teraz sme v materiálnom svete. And in order to get back to the spiritual world, then we have to practice Bhagavad Gita principles. A aby sme sa dostali naspäť do duchovného sveta, tak musíme praktikovať princípy Bhagavad Gita. Bhagavad Gita is for us in the material world. A Bhagavad Gita je pre nás, ktorí sme v materiálnom svete. It's not for those in the spiritual world. They don't have to worry about dualities. To nie je pre tých, ktorí sú v duchovnom svete. Oni sa nemusia starať o duality. There's no dualities in the spiritual world. It's Advaitam. V duchovnom svete neexistujú duality. Je to Advaitam. It's like you have a disease, say you have an illness, and you say, I don't like it. Ako keď máme chorobu a povieme si, ako ja to nemám rád. Nobody likes it. Nikto to nemá rád. What are you going to do about it? Ale čo s tým ideme teraz robiť? So if you go to an expert doctor, he tells you need to do this and this and this. Ak ideš k expertnému doktorovi, tak on ti povie, musíš robiť to. Say, doctor, this medicine is bitter. Doktor, táto medicína je horká. I don't like bitter medicine. Ja nemám rád horké medicíny. What can I do? That's the medicine. Čo môžem robiť? To je medicína. So you say, okay, I won't take the medicine. Tak povieš, ok, ja si ho nezoberiem, tú medicínu. Okay, keep the disease. Ok, tak ostaň chorý. We have to be very pragmatic. Takže musíme byť veľmi pragmatickí. We can't be, kind of... visualize world peace. Že my nemôžeme byť takí, že si nejak vysnívame ten svetový pokoj. They have these bumper stickers in America. Visualize world peace. Oni majú tie nejaké nálepky, hej, kde je napísané, že Predstavte si svetový mier. alebo predstavte si, hej, svetový pokoj, alebo Positive thinking. Pozitívne myslenie. There's no war. Neexistuje vojna. No, there's war. Nie, je vojna. There is disease. Sú choroby. Dukalayama Shashvatam. Krishna certifies this place. It's meant for suffering. A Krishna hovorí, áno, toto miesto je určené na utrpenie. Don't be surprised when suffering comes. Nebuď prekvapený, keď utrpenie príde. But tolerate and serve Krishna, and then it becomes more tolerable. Ale toleruj a slúž Krishnovi a ono sa to potom stane ešte viac tolerovateľné. It's easier to tolerate this when you're acting in Krishna's service. Je to ľahšie tolerovať to, keď konáme ako služobníci Krishnu. Because you have knowledge. Pretože my máme poznanie. They have this term, light at the end of the tunnel. Oni majú ten výraz svetlo na konci tunelu. Do you know what that means? Poznáte to? That expression? Ten výraz. So, if you're going in this dark tunnel, but you see no light, it becomes frightening. Keď idete v takom dlhom tuneli a všade je tma, tak je to ako hrozné. Is it ever going to end? Skončí to niekedy. But then if you see some light at the end of the tunnel,
Ale keď už vidíte nejaké svetlo na konci tunelu, tak si vydýchnete. So Krishna consciousness gives you, there's light at the end. Tak vedomie Krishnu dáva, tu je to svetlo na konci. If I just tolerate, then I can go back to home, back to Godhead, and no more suffering. Ak ja len tolerujem, tak ja môžem sa dostať späť domov, späť Bohu a už nebude žiadne utrpenie. In material life, there's no light at the end of the tunnel. Ale v materiálnom svete neexistuje to svetlo na konci tunela. There's no light. Nie je tam to svetlo. Because he's going the wrong way. Pretože ide zlou cestou. The light is this way, he's going that way. To svetlo je tam a on ide opačne. What is the cause of that we have not enough power to overcome all these difficulties and even if we have the knowledge. Even if we have knowledge. Yes. Čo je príčinou toho, že nemáme tú silu prekonať ako tie rôzne problémy a tak ďalej, keď máme ako to poznanie. Well, Maya is very strong. Maya je veľmi silná. Daivihesha gunamayi mama maya duratya mama eva ye prapadyante mayam etam tarantite. Very difficult to overcome Maya. She's very powerful. But if one surrenders to Krishna, then can easily do it. Je veľmi ťažké prekonať Maju, je veľmi silná, ale ak niekto sa odozdá Krishnovi, tak môže to veľmi ľahko spraviť. Don't underestimate the power of Maya. Nepodceňujme silu Máji. Even if one's a very good swimmer, if he's in the middle of the ocean, he'll drown. Dokonca ak niekto je veľmi dobrý plavec, tak ak je v strede oceánu, tak sa utopí. Yes, I'm a good swimmer, big arms. Ja som dobrý plavec, mám mocné ramená. I'm on the varsity team. Varsity. Oh, varsity. No, varsity. To je v Amerike nejaký tým. Some team. Top team. I'm on the medzi nejakým vrcholným tímom. first class team. Ten najlepší tím, hej, tak tam som. I have some awards, I have different medals and awards. Mám ocenenia, medaily. That's okay, but if you're in the middle of the ocean, you'll drown. To je okay, ale ak si v strede oceánu, tak sa utopí. The only way you can be saved if somebody comes from above and saves you and pulls you out. Jediný spôsob, ako sa môže zachrániť, je keď niekto príde z vrchu a vyťahne ťa, zachráni. Krishna says, I'm willing to do that if you call out for me. A Krishna hovorí, ja to chcem urobiť, ak ma budeš volať o pomoc. You've seen the painting, Krishna's riding on Garuda and he's coming down and pulling out the devotee. Ako videli ste ten obraz, kde Krishna prichádza ako o forme gurua? Garuda. Hej, na Garudovi a vyťahuje ho z vody. You may be very good swimmer, very strong, very healthy. It doesn't matter. Without Krishna's help, you're drowning. Môžete byť veľmi dobrý plavec, veľmi silný, čokoľvek, nezáleží na tom. Bez pomoci Krishnu sa utopíte. So, you may say, but I'm already surrendering to Krishna. Ale my môžeme povedať, že ja som sa už odozdal Krishnovi. Krishna wants more. Ale Krishna chce viacej. You may say, Krishna, would you like to come and save me? Krishna ako chce sa ti prísť a zachrániť ma? It's like our chanting. Prabhupada says, the chanting should be like a child crying for its mother. Ako naše čentovanie, Prabhupada povedal, čentovanie má byť ako keď dieťa pláče po svojej matke. If the child is going, mother doesn't come. Ak dieťa len tak ide, tak matka she's okay. Child's okay. Tak dieťa je v poriadku, nič sa nedie. The child goes, still doesn't come. A ak trošku pridá, tak aj tak nepríde. Has to be completely all out, crying, total, tears, everything, desperation, then the mother will. Ale musí to byť proste úplne, tam musí byť úplne zúfalstvo, slzy, veľký krík, tak vtedy matka príde. It has to be with full
desperation, Krishna, please save me. I'm just lost with it. To musí byť s tým úplným zúfalstvom. Krishna, prosím ťa, zachráň ma. As long as we think, oh, I can do it, I'm pretty together. A pokiaľ si myslíme, že ako ja to dokážem, ja som celkom OK. I don't need Krishna very much. Ja tak až Krishnu nepotrebujem. All right, then you try. Tak OK, tak potom sa pokúšaj. And you'll think, oh, things are going great. Then everything will fall out. A potom si myslíš, že veci idú dobre, ale potom všetko proste sa rozpadne. If you're thinking like that maybe I need Krishna, maybe not, then Krishna may take everything away so that you again cry, oh Krishna, please save. A ak premýšľate tak, že možno potrebujem Krishnu, možno nie, tak Krishna nám možno všetko zoberie, hej, aby sme opäť začali riadne kričať a potom nás zachráni. Sometimes these tests are they last for very long time, for years, and should we in these situations should we always try to how should we know that we should always try to go through it straight or should do some Niekedy tie testy trvajú ako veľmi dlho, roky. A teraz ako my máme vedieť, že máme sa pokúšať cez ten test nejaký stále rovno len hlavou, alebo či sa máme snažiť to nejak obísť, alebo... What's rocky? Years. Oh. Roky máme. Your years, let's say 20 years. How long is that in Brahma's time? Takže keď hovoríme, že roky, tak povedzme napríklad 20 rokov. Čo je to z Brahmovho pohľadu? How much? Maybe 20 seconds or something? Možno 20 sekúnd. So, not very much time. Takže to nie je veľmi ako... 20 years. We see some examples, devotees, they perform austerities for hundreds of years, thousands of years. Ako my vidíme napríklad niektorých oddaných, ktorí vykonávali odriekanie pre stovky a tisíce počas stovek a tisíce just to get a glimpse of Krishna's lotus feet. Len aby mohli získať malý pohľad na Pantas koti shatavatsara sampragamyo vayoratapi manaso muni pungavanam yot pasti yat prapadyasimya vichinchitate govindamari purusham tamaham bhajami. The munis and yogis, they have to perform austerities and meditate for thousands and millions of years just to get a darshan of the lotus feet of the Lord. Takže tí muniovia a jogini, oni musia vykonávať odriekania tisíce a tisíce rokov. Veľké odriekania, len aby získali len taký malý darshan, pohľad na lotosové nohy Krishnu. So what is that austerity we have to go through for years? Takže čo sú tie odriekania, cez ktoré musíme proste ísť? Give an example. Mám dať nejaký príklad. You have mental problems, mental disturbances. Že treba nejaké mentálne rozrušenia, problémy. That's our body that we got according to karma. Takže to je naše telo, to sme dostali podľa našej karmy. Krishna consciousness doesn't depend on necessarily the mental situation. Ale Krishna vedomie nutne nezáleží na mentálnej situácii. It's above that. Je nad tým. Even if one has mental disturbances, if he goes on sincerely chanting and serving, Krishna appreciates. A dokonca aj keď niekto má mentálne ako problémy, ale on stále pokračuje úprimne a snaží sa, tak Krishna to ocení. I have one godbrother, and at one point, some years ago, he got a stroke, and it affected his brain,
one side of the body and his brain. Ako ja mám jedného duchovného brata a pred nejakými rokmi on dostal porážku a to ovplyvnilo jeho mozog a celé telo nemôže sa ako hýbať. So it appeared as though this was an obstacle for his devotion service. A ono to vyzeralo, že to je ako prekážka pre jeho danú službu. Couldn't speak very nicely, couldn't think, he couldn't think as clearly as before. Nemohol veľmi dobre hovoriť, nemohol tak jasne premýšľať ako predtým. But his devotion wasn't affected. Ale jeho oddanosť nebola ovplyvnená. The spirit of serving Krishna was not affected. Ale ten duch toho slúženia Krishnovi, to nebolo ovplyvnené. That's what Krishna is looking for. A to je to, čo hľadá Krishna. Not that after the stroke he has to be able to necessarily speak as eloquently and as perfect pronunciation. That's not expected. To nie, že po tej ako porážke, že on bude opäť musieť hovoriť ako perfektne, s perfektnou výslovnosťou. To nie je to, čo ako Krishna očakáva. But the spirit of devotion should be the same. Ale tá nálada tej oddanosti, tak by mala byť tá istá. Krishna doesn't expect when you get old body that you jump as high in kirtan as when you're younger. Krishna už nečaká od teba, keď starneš, máš staré telo, že budeš tak vysoko vyskakovať v kirtane, ako keď si bol mladý. It's not that, well, now he's got an old body, he's not jumping as high, so he's not as, means he's not very sincere. Takže, tak teraz už má staré telo, ale už neskáče ako za mladý, tak není vážny. He's 85 years old. He's not jumping. He used to jump this high. Now he's only jumping this high. Mal 85 rokov a zvykol skákať takto a teraz už len takto. No, Krishna is not expecting you have to jump the same height when you have old body as when you have young body. Nie, Krishna neočakáva od teba, že budeš vyskakovať do takej výšky v starom tele, ako si skákal za although it may happen also. A hoci môže sa to if you make more spiritual advancement, it may happen. Ak robíš väčší duchovný pokrok, tak môže sa to stať. But it's not to be expected. Ale toto nie je, čo sa ako má očakávať. Thing is that in whatever circumstance we're put, we sincerely try our best to serve him. Tá vec je, že do akejkoľvek pozícii my sme umiestnení, tak my by sme sa vždy mali snažiť čo najlepšie slúžiť tej pozícii. So this God brother of mine, I see now that even in that circumstance, he's making spiritual advancement. A tento môj duchovný brat, ja to vidím, že dokonca aj za takýchto okolností on robí duchovný pokrok. Very difficult thing when the brain becomes affected and can't use the body's not working properly. But because his devotion was unaltered, therefore he just continued to make spiritual advancement. A veľmi ťažká vec to, ten mozog je ovplyvnený a telo sa veľmi nemôže hýbať, ale napriek tomu proste robí pokrok, lebo jeho oddanosť nebola ako nariedená, proste sa neznížila. Some small question to this similar theme. You thought we shouldn't do service to our spiritual master we shouldn't condition it, but we are nitya padum, eternal conditioned souls here in the material world. So how to overcome this conditional mentality? I knew it with Murari. I did food for life distribution in winter. I was so much conditioned, my feet was frozen, and after 3 hours I was finished. I thought now I can't do anything more, and you must feed it with meat, with some warm prasadam that I could survive, and I thought no, I can't do it anymore. I'm so conditioned. How to overcome this really heavy conditioned atmosphere to do something with profit or for me and in this way.
Že sme hovorili, že nemáme, Maharaj hovoril, že nemáme robiť službu duchovnému učiteľovi, nemáme ju podmieňovať, že to je ako tá nepodmienená služba je lepšia, ale sa vlastne hovorí, že sme väčšine podmienené duše v tomto svete a že som realizoval, keď som s Murarim na futbole a mrzlo, tak som vlastne zmrznuté nohy po 5 hodinách stane a som bol nešťastný a som kňučal Murarimu a ma pušoval, že to nemôžem tak podmieňovať. Jak ako v podstate túto podmienujúcu atmosféru toho tela, to prekladnú toto podmienenie. Association is very important. Ale spoločnosť je veľmi dôležitá. Because when we associate with devotees, then we learn how to deal with these things. Pretože my keď sa združujeme s oddanými, tak sa naučíme, ako jednať s týmito vecami. It's like, say, a weightlifter. Ako napríklad vezmime si tí spierači. So if he stays at home only weightlifting, then he'll do less. Že ak bude robiť iba doma. Že ak bude robiť len doma trénovať, tak bude robiť menšie váhy. He'll think that's enough pushing. A myslí si, že ako to už stačí sa takto donúcovať. He'll think I'm doing good. A bude si myslieť, že ako už robím dosť toho. But then if he goes and associates with other great weightlifters, he'll see, I'm not doing so good. Ale potom, keď ide a začne sa združovať s inými veľmi dobrými spieračmi, tak zistí, ako nie som veľmi dobrý. And he sees them, what they're tolerating, then he thinks, well, if I want to be a great weightlifter, then I have to go through the tolerance. A keď ich vidí, že čo oni tolerujú, ako oni odriekajú, len aby boli dobrí, tak hneď začne uvažovať, že ak chcem ja byť dobrý, tak musím tiež tolerovať. Therefore, association with devotees is very important. Preto tá spoločnosť oddaných je veľmi dôležitá. We may think, oh, this is just intolerable. I can't tolerate it. My si môžeme myslieť, toto je fakt už netolerovateľné. And then we see a devotee, something happens to him, even greater than that, and he tolerates it. He just goes right through, nothing. A my potom vidíme oddaného, ktorému sa niečo stane ešte ďaleko horšie a on proste úplne ako len to toleruje zľahka. I thought it was intolerable, but he tolerated it. A potom som si myslel, že to je ako netolerovateľné, ale on to toleroval. So then we learn, I guess it is tolerable. Tak potom sa naučíme, tak sa to dá tolerovať. Skúsenosť, že je ľahšie odovzdať sa, keď je človek v ťažkostiach, keď ako trpí a tak. Ako sa motivovať, aby sa človek odovzdal, keď je mu dobre? My experience is that it's much more easier to surrender in the midst of difficulties. So how to get the motivation to surrender if we are in good state, good condition? Yeah, that's what Kunti prayed. To, čo sa modlí kráľovna Kunti. Bring on the calamities. Že lepšie, keď sú proste kalamity, problémy, daj ich opäť na nás. So you can follow in the footsteps of Kunti. Takže môžeme nasledovať v stopách Kunti a modliť sa o tie ťažkosti, kalamity. And Krishna will fulfill. A Krishna nám splní naše túžby. Maybe not too much calamity. Ale možno, že nie je až tak veľa tých kalamít. Too much calamity. We may not be able to pass the test if there's too much calamity. Lebo keď je príliš veľa ťažké problémy, tak nemusíme byť schopní prejsť tým testom. Let's not get too confident that we can pass every test.
nestaňme sa príliš sebaistí, že my môžeme prejsť cez akýkoľvek test. Whatever test Krishna has in mind, let's not ask for something more. Že akýkoľvek test nám Krishna dá, ako veľmi si nepýtajme ešte ďalšie, navyše. Ešte nejaké? Že ako dlho ešte sa spýtam. Či? Okay, the last. I will ask you. You have spoke about this the association, and when we are in the association, like in such powerful personalities, then it is like all problems go away. You know, like everything is now okay. But then we lost this association, you know, and we also lost our enthusiasm, you know, and so on. And also, even if there are some instruction, you know, like we are trying to follow it, but by the direct association there is like bigger inspiration and, you know, easier to overcome all these difficulties and, you know, like all this, how we can, what is the cause of this, you know, mentality or, you know. Že sa spýtala, že v spoločnosti, ako Maharaj hovoril, že v spoločnosti pokročilejších osôb my automaticky ako získame to nadšenie a silu a všetky problémy zrazu ako zmiznú, hej, a už ako necítime žiadne utrpenie a potom tá spoločnosť zase odíde a my opäť proste ako zase podliehame tým a dokonca aj keď sú tam tie pokyny od tých osôb, tak sa ich snažíme aj nasledovať, ale necítime takú inšpiráciu ich prekonať, ako keď tam ako tie osoby sú, hej, že a vlastne čo je to ako tá mentalita, ako to? Insincerity. Neúprimnosť. If someone says, okay, he comes in the room and says, I want you to make these boxes. Ako keď niekto príde do izby a povie, okay, že make these boxes, assemble these boxes. Takže urob tieto krabice tu nejaké, uprác. A whole bunch of boxes, you assemble. Že je tam plno proste krabic a ty ich uprác. So you're very enthusiastic. Yes, doing. A ty to veľmi, áno, a robíš to entuziasticky. He goes in the next room. A on ide vedľa do inej izby. Nič. What is that? Tak čo je to potom? What kind of sincerity is that? Aká je to úprimnosť? Only when he comes back, oh yes. iba keď je tam, tak áno, a snažím sa. And then he goes, A ide vedľa už. Okay, thank you very much. Bhagavad Gita ki jai. Danavir Maharaj ki jai.